Zebra je jeden z dodávateľov, respektíve výrobcov technológií do takýchto skladových priestorov a je veľmi silno etablovaná na tomto trhu. Výhodou je, že mnohé spoločnosti, ktoré potrebujú VMS riešenie, už častokrát majú nejaké Zebra zariadenia aj z predošlých riešení alebo už z nejakých dlhodobých kontraktov. Náš EMANS je integrovaný s celou škálou Zebra zariadení. Vlastne môžeme hovoriť, že sme Zebra technológia, Zebra zariadenia certifikovali pre prácu s EMANSom. Veľmi dobre sa nám kooperuje a integruje s týmito technológiami a ich spektrum tých technológií je dostatočne veľké, čiže keď máme skladníka alebo operátora, ktorý pracuje na jednej pozícii skladu a potrebuje stacionárny terminál, máme pre ňoho dobré riešenia. Keď ho potrebuje veľký, máme dobré riešenia. Keď potrebuje maličký zaopasok, máme riešenia. Sú špecifické prípady, keď potrebuje mať operátor voľné ruky, dáme mu skener na prst, tablet na ruku, existuje také riešenie. Čiže je tam veľmi dobrá a široká škála, aby sme vhodne zvolili pre každé pracovisko správne zariadenie, preto sa nám so Zebrou robí dobre. So systémom Zebra sa snažíme, aby jeho používanie bolo pre jednotlivých tých operátorov naozaj veľmi príjemné. Je dôležité, aby zaškolenie do nového systému bolo bezproblémové, aby ľudia videli všetky informácie, ktoré potrebujú. Preto je dôležité, aké mobilné terminály používajú. Naše prehľadné prostredie je potrebné, aby bolo zobrazené na naozaj zodpovedajúce veľkosti obrazovky. A keď sa snažíme o ergonómiu tých informácií, ktoré sa tam zobrazujú, je dôležité, aby aj samotné zariadenie bolo ergonomické, aby nezaťažovalo zbytočne toho pracovníka. Samozrejme, sme v sklade, takže je veľmi dôležité, aby zariadenie bolo aj veľmi odolné, či už voči pádom, alebo nejakému inému menej šetrnému zaobchádzaniu. No a v neposlednom rade je dôležitá výdrž a všetky tie ďalšie ostatné technické parametre. V tejto prevádzke samozrejme používame najčastejšie tieto Zebra mobilné skenery, ktoré disponujú naozaj veľkou obrazovkou. Používame aj ostatné zariadenia, pri statických pracoviskách sa používajú tablety, rovnako na vysokozdvižných vozíkoch, alebo tuto za mnou vidieť na VNAčkách, sú tiež dostupné tablety, ktoré sú odolné. Je na nich možné zobraziť všetky informácie, ktoré potrebujú a sú dobre integrovateľné práve aj s samotným vozíkom. Rovnako sa používajú aj prídavné zariadenia. Pri vychystávaní tovaru sa často využívajú práve prstové skenery, ktoré umožnili odbremeniť vychystávača od zbytočných pohybov a naozaj sa zrýchlil proces vychystávania.